Добрий день, som Андрій Піліпенко, українець, який býva na Slovensku už 4 roky a dnes spolu s Ministerstvom zahraničných vecí rozbiehame náš projekt, v ktorom budeme stretávať sa s Ukrajincami, ktorí kvôli vojne prišli sem na Slovensko. A dnešnou mojou hosťou je Anna, doktorka z Ukrajiny, z hlavného mesta Kyjeva, ktorá od marca býva v Bratislave. Доброго ранку. Добрий день, Анно. Анна, споминали сте, že ešte prvý týždeň od začiatku vojny pracovali ako doktorka v Києві. Ako to bolo? Так, я працювала лікарем в 10 rokov som pracovala ako doktorka v súkromnej ambulancii. Mám 18-ročnú doktorskú prax. Prvý deň útoku to boli emócie, ktoré je ťažké vyjadriť slovami. Bolo to strašné. Neverila som, že toto sa môže stať v 21. storočí. Ako každý človek na Ukrajine, zobudila som sa skoro ráno na výbuchy, pretože v tom čase boli bombardované všetky väčšie mestá. O 5 ráno a v niektorých prípadoch aj skôr sa ľudia zobudili na výbuchy. Pacientov som mala objednaných 2 týždne vopred. Bála som sa, ale pozbierala som sa a išla som do práce. Najúžasnejšie je, že aj moji pacienti prišli na stretnutie. Boli to emocionálne vyčerpávajúce vyšetrenia. Samozrejme, všetci boli nervózni. Riešili sme niektoré administratívne zdravotné záležitosti. Zrazu začali znieť sirény a oznámili, že sa máme schovať v protileteckom kryte. Posledný týždeň, predtým, ako som odišla z Kyjeva, som chodila do práce. Ale každým dňom bolo mesto čoraz opustenejšie. Cestou do práce som stretávala svojich pacientov, ktorí odchádzali s kuframi, s panelákov, všetko balili do aut a išli na západ Ukrajiny a aj ďalej. Zmenila sa aj samotná práca. Mali sme kliniku, ktorá prijíma pacientov ambulantne. Liečili sme chronické ochorenia, plánované chirurgické zákroky, nemali sme pohotovosť. Ale ľudia začali prichádzať aj s obyčajným prechladnutím. Nikto si nemyslel, že vojna je možná a krajina tak nepripravila protiletecké kryty. Ukryté pred bombami boli vlastne pivnice v domoch. Samozrejme, keď tam ľudia sedeli deň-dva, tak prechladli. Zastudnými захворюваннями. Ak hovoríme širšie o nemocnicách, medicínskom systéme, či bolo to ten medicínsky systém, zdravotný systém na Ukrajine pripravený na vojnu? Я думаю, що, мабуть, ні, тому Myslím, že ani nie, pretože takáto myšlienka sa nikomu v hlave ani nevyskytla. Ale musíme pochopiť, že doktori na Ukrajine stále študujú podľa starých plánov. Podľa starého sovietskeho systému, kde je aj poľná medicína a vojnová medicína. Vojenskú medicínu som ja mala na univerzite 4 roky. V Kyjeve je aj samostatná lekárska akadémia, veľká vzdelávacia inštitúcia, ktorá školí práve vojenských doktorov. Vyštudovalo tam veľké množstvo špecialistov. Im je to samozrejme vysvetlené detailnejšie. Treba povedať, že krajina je od roku 2014 vo vojnovom stave, takže vojenskí lekári a vojenské nemocnice sú dobre pripravení. Mali aj prax poskytovania pomoci vo vojnovom stave, operovali už aj našich bojovníkov, vojakov so zraneniami. Civilní lekári sa s tým samozrejme nestretli a chirurgovia nečelili ranám od šrapnelov. Civilné obyvateľstvo vo všeobecnosti tiež nebolo pripravené na vojnu. To sme nevedeli a dúfali sme, že sa to nikdy nestane. A prečo vlastne Slovensko, ak hovoríme o vás? Я, чесно кажучи, так не планувала саме. Ak mám byť úprimná, neplánovala som ísť na Slovensko. Musím povedať, že som veľmi vďačná slovenskému ľudu a môjmu priateľovi zo Slovenska, ktorý ma v prvý deň vojny kontaktoval a začal mi písať, že mám odísť. Poď, môžem ti tu pomôcť aj s bývaním a mám veľa kamarátov. Prešiel týždeň, ľudí bolo menej, klinika sa začala pomaly zatvárať. Bolo to veľmi nebezpečné, pretože mám dieťa, ktoré prestalo v noci spať.
Najskôr som odišla na západnú Ukrajinu a potom v polovici marca na pozvanie môjho známeho na Slovensko. Samozrejme, že mi veľmi pomohol, hlavne psychicky. Bola som v takom stave, že bolo pre mňa ťažké prijať realitu a vôbec pochopiť, že začala vojna a život každého sa zmenil. Vtedy som nevnímala realitu. Podporoval a pomáhal mi. Snažil som ma psychicky rozptýliť. Pomáhal s dokladmi a bývaním, teda nebola som sama a bolo to pre mňa oveľa jednoduchšie. Ďakujem mnohokrát. Jeho kamaráti sú veľmi priateľskí a milí ľudia, ktorí mi stále pomáhajú a to ma veľmi podporuje, dáva mi krídla niečo robiť, poskytuje inšpiráciu. Na Slovensku som stretla neskutočných ľudí. Je mi do plaču. Slová nedokážu vyjadriť, akí užitoční sú, akí sú sympatickí. Koľko porozumenia je, hoci nikto z našej generácie nezažil také ťažké časy, každý dúfal, že sa také niečo nikdy nestane. Ale stalo sa. Sympatie sú neuveriteľné, obrovské. Podpora, všetko je tam. Anna, máte veľké skúsenosti na Ukrajine ako doktorka, či dalo sa využívať vaše skúsenosti aj tu na Slovensku? No tak, звичайно, я, звісно, намагалася працювати. Áno, samozrejme. Keď som prišla sem, otvorilo sa centrum na Botovej v Bratislave, chodila som tam dobrovoľníčiť. Tam som stretla ľudí spojených s medicínou. Potom pán Salaj otvoril v Bratislave na Rovniakovej kliniku pre ukrajinských utečencov. Začali sme pracovať, budovať systém od nuly, pretože nikto nečakal taký veľký prílev ľudí, ale museli sme pomôcť. Klinika poskytovala urgentnú, terapeutickú a detskú starostlivosť pre utečencov z Ukrajiny. А скільки пацієнтів мали денно ЦЦА? Скільки пацієнтів відвідувачів приходило щодня приблизно? То дуже багато. Veľa. Spomenula som si na svoje časy, keď som práve po univerzite na Ukrajine začala pracovať v poliklinike. Masy ľudí. Poprvé, chronické ochorenia sa zhoršili na pozadí stresu, objavili sa nové. Ľudia nevedeli, kam ísť alebo ako kupovať lieky na predpis. Zdravotnícky systém je úplne iný. Na Ukrajine si v lekárni môžeme kúpiť, čo chceme. Tu nič také nie je. Mali sme veľa ľudí. Niekde bolo 30 pacientov na jedného doktora. Pediatri mali ešte viac. Bolo tam veľa detí. Bolo potrebné prehliadnúť každého, pretože ľudia prichádzali z rôznych miest, mnohí po ťažkej ceste a mnohí žili celé mesiace v pivniciach. Були tieto služby zadarmo? Ці Це, послуги надавалися звичайно, безкоштовно? так, це все було безкоштовно. Samozrejme to bolo všetko zadarmo. Keď sme potrebovali pomoc špecialistu, vybavovali sme výmenný list, poukaz. Našli sme doktorov, ktorí by mohli vziať ukrajinských utečencov. Táto klinika stále funguje. Vedia o nej mnohí, čo žijú v Bratislave. Odkiaľ majú financovanie? Хто їх фінансує? Ну, фінансує, я так розумію, що Братиславський край. Bratislavský kraj a majú patronát od Charity Equita. Občianske združenie Equita sa zaoberá nielen lekárskou pomocou utečencov, ale aj sociálnou a psychologickou pomocou. Majú veľký kolektív psychológov. Pôsobia nielen v Bratislave, ale aj v Nitre a Poprade. Ako українські доктори, які прийшли sem на Словенсько, можуть зlepšiť ten systém, alebo akú podporu naši ukrajinskí doktori môžu dať pre zdravotný systém tu na Slovensku? Я так розумію, що в нас просто різна система. Chápem, že máme iný právny systém a sú to skôr byrokratické problémy. Keďže Ukrajina nie je súčasťou Európskej únie, ukrajinskí doktori potrebujú nielen nostrifikovať diplom a naučiť sa slovenský jazyk, čo je pochopiteľné, ale musia aj absolvovať skúšky. To znamená, že sú tam všetky špecializácie, napríklad chirurgia alebo pôrodníctvo. Na Ukrajine je taká skúška, volá sa KROK. Skúšku absolvujú všetci študenti pred odchodom na rezidenčný pobyt. Máme trochu aj iný systém výučby a preto je pre slovenské nemocnice náročné zamestnať ukrajinských špecialistov, najmä právne a byrokraticky. Samozrejme verím, že ukrajinskí lekári budú Slovensku užitoční. Poprvé, Slovensko má nedostatok zdravotníckych pracovníkov vrátane sestier. Tu na Slovensku je veľa pracovníkov, ktorí by mohli prispieť do slovenského zdravotníctva, pomôcť pacientom. Ale to nie je problém lekárov ani sestier. Sú to čisto právne otázky. Preto ich treba vyriešiť. Anna, teraz máte takú možnosť povedať niečo pre celé Slovensko. Čo vám najprv napadá?
Хочеться сказати тільки слова вдячності. Môžem povedať len obrovské ďakujem a vyjadriť slova vďaky za to, že v tak ťažkej hodine a tak ťažkej dobe slovenský ľud a Slovenská republika veľmi pomáha Ukrajine a Ukrajincom, morálne podporuje, dáva príležitosť pracovať, komunikovať, rozvíjať sa a cítiť sa ako plnohodnotný člen veľkej rodiny a plnohodnotný člen spoločnosti. Veľká vďaka od všetkých Ukrajincov, pretože to potrebujú. Potrebujú pomoc, súcit. To, čo robí Slovensko, je veľká vec. Ďakujeme. Ďakujem vám. Dnes našou hostkou bola Anna, doktorka z Kyjeva. Dúfam, že aj ďalší lekári z Ukrajiny budú veľkým prínosom pre Slovensko. Ak vás zaujímajú ďalšie príbehy Ukrajincov a Ukrajine, ktorí boli nútení opustiť svoj rodný kraj kvôli vojne, tak sledujte naše ďalšie video. Ďakujem. Dovidenia.